Takže čaute, ja vás zdravím u ďalšej informačky a táto informačka je skôr o takom natáčaní a tak, ale hlavne tá informačka bude o tom, že dolu do komentárov mi môžete písať nejaké tie servery, na ktorý napríklad vaše vlastné, alebo na ktorých vy hráte napríklad, alebo na ktorých by sa dalo natáčať, ak máte nejakú partiu, tak nejak, alebo ak máte nejaký vlastný server, malo pluginov a tak. A natáčať sa bude, neviem, viem, že možno teraz je teraz je 3. marca, tak nejak 30. marca by som sa chcel do toho nejak nabehnúť, možno aj skôr, ale 15. marca od 15. marca by som mal mať nový PC, ešte neviem, a ak ho budem mať teda nový komp, tak určite sa budem tomu viac venovať, lebo teraz ma to ani tak nebaví. Napríklad teraz mám iba túto vec a mám 17 fps, to kebyže dám generovať svet, tak mi tak klesnú fps-ka, že amen tma. No skúsime to. Preto nenatáčam žiadne LPčko, nejaký let's play, lebo môj komp by to jednoducho nezvládol. Možno kebyže na tej mape hrám nejak dlhšie a mám ju už vygenerovanú, tak možno by sa to už dalo, neviem. Neskúšal som to ešte. A ako vidíte, celkom dlho to trvá. A tak. A ešte by som chcel jednu pomoc, to je taká pomoc, že chcel by som dať video na YouTubeko, ale natáčal som to na mobile a či sa dá nejako cez mobil dať, alebo nie. Napríklad teraz mám 12 fps, 2 fps-ka, mám jeden dirt. A kde som sa spavnul, to ani boh nevie. Vy určite vidíte iba tmu a 3 fps-ka. Tak, natáčal som to na tom mobile, aha, dobre, už sa vidím. Natáčal som to na mobile a neviem, či sa to dá dať cez mobil nejako na YouTubeko, alebo nie. Tak, vidíte, to sú kvalitné lagy, wow. Ako vidím, tak na tejto mapke budem ho teraz hravať. Mám to skoro na najmenšom rozlíšení, no na najmenšom tomto. Mám stiahnutú obrazovku, fast, teen, vyvážené a vidíte, no teraz mám tak 9 fps-iek, aj toto bugnutý vesníčania. Čau, chod spať. Tak, to je to informačky. Ja len či sa, ešte to by som sa chcel opýtať, že či sa dá nejak z mobilu, mám Samsung Galaxy Mini. Ak sa to dá nejako na YouTube dať z toho mobilu, tak mi napíšte do komentárov. A hlavne mi píšte do komentárov aj nejaké tie serveriky vaše, ak máte, tak napíšte mi ich do komentárov, prídem si zahrať, samozrejme musia byť bez lagov a tak, lebo také zalagované servery nemám rád moc. Takže to by bolo všetko a uvidíme sa u ďalšieho videa, takže čaute. Yeah.